Čaute, udelám nového videa. Dneska si otvoríme jedno kinderko. Prečo nie? Takéto. A uvidíme dneska, čo nám spadne. Jaká bude písko. Keď nám spadla Secret korytňačka a ešte keď som otváral včera, som zabudol už natočiť, tak mi spadol taký slon. Kúkajte. Toto mi spadlo. A ešte moca, he? Takže ideme si otvoriť kinderko. Dobre. Ja to neotvorím nikdy. Nikdy. Proste nikdy. To nejde. Písku. A masný ruky, jak... Ja na to proste... Som sykol palec, kurňa. No, takto konečne. Takže dáme si lyžičku dopy. To je Super Mario edícia. Aj hovno mi spadlo. Čo s tým sa tak... Zdrbe! Čo sa s tým dá robiť? Čo? Do písku som ho roztrhal. No ukáž. To je ako opisovatko. Počkaj, funguje to? To na tomto nakreslím. To môžem opisovať, kamo, o niekom. Nie. Bombastikuš. Kamo, toto budem používať na opisovanie tej bombas. Kur... Dobre. Toto musím si odložiť pod tej bombastikoš. Tak som takečku a bude so mnou. Lopta. Takže idem si zaplniť fonko. A idem gamepliť. Takže pre toto video dneska bolo všetko a čaute.